Pekne vás pozdravujem. Opäť tu mám jeden nový návod pre vás, tentokrát na pletenú šatku, takúto netradičnú, farebnú a zároveň s veľmi zaujímavým vzorom pomedzi tieto hladké časti. Vytvorilo nám to takýto krásny efekt, nazvala som ju Elizabeth a dúfam, že sa vám bude páčiť. Na originál tieto šatky som použila, ako môžete vidieť, takúto viacfarebnú vlnu od online Paramo. Sa to volá farba 0002. 4,5 ihlice a veľkosť šatky mi vyšiel z 1,5 klbka na 160 x 70 cm. Ale keďže, ako môžete vidieť, vzor je opakujúci sa, tak si viete spraviť väčšiu aj menšiu, ak budete chcieť. Čo budete potrebovať? Prispôsobiť si samozrejme materiál, ktorý si zvolíte, či už takýto veľmi farebný, alebo jednofarebný, čarovné klbko, čokoľvek, samozrejme k tomu vhodné ihlice. Ja pre účely dnešného videa použijem túto krásavicu, volá sa Poema a farba 609, takáto zeleno-fialovo až do kaky zelenej, takže takáto kombinácia. Trošku vlastne tým, že sú tie farby také ombretom v tóne, že sa prelínajú, tak to bude inak vyzerať samozrejme ako táto, ale na kontrast oproti tomu originálu to bude fajn. Verím, že máte pripravený materiál aj ihlice vhodné a môžeme začať. Keď máme všetko pripravené, tak môžeme začať. Ja som k Poeme zvolila tentokrát 4 ihlice. Štandardne robím na 3,75, ale tento vzor by mal byť trošku vzdušnejší, tak som zvolila väčšie ihlice, ale každopádne si ich samozrejme prispôsobte tomu, ako sa vám to bude páčiť a materiálu, ktorý použijete. Klasickým spôsobom si nahodíme 3 očka. Tak, a ideme rozpletať. Prvé očko hladko. U mňa ste si mohli zvyknúť, že ja to hladko pletiem do zadnej nitky. Nahodím hladko. Nahodím, dám nitku pred prácu a to posledné len snímem. Takže máme tu 5 očiek a tie ideme upliesť z druhej strany všetky hladko až na to posledné. A hladko vlastne nahodené očko z druhej strany takto cez za spodnú nitku, vlastne nie spredu, berte. A opäť posledné očko neupletiem, len si ho takto snímem. No a keď máme ten začiatok, tých 5 očiek rozpletených, tak vlastne ideme postupovať na časť, začína vlastne šatka týmto hladkým vzorom, ale samozrejme budeme si musieť priebežne aj pridávať. Tento riadok ešte bude špecifický, pretože budeme vlastne okolo stredového očka pridávať a okolo okrajového, ale potom už sa nám to ustáli, pretože okrajové očka budeme mať na jednej a druhej strane 2. Takže jedno hladko nahodím, ďalšie hladko nahodím, ďalšie očko hladko nahodím, ďalšie očko hladko nahodím a dám nitku dopredu a snímem. Ale teraz už nastáva zmena. Zo zadnej strany si upletiem prvé očko hladko, druhé očko hladko, ale všetky ostatné už pletiem mimo nahodených očiek obrátene. Čiže toto si upletiem hladko, stredové očko, obrátene, opäť hladko, obrátene a hladko a to posledné opäť len s nitkou pred prácou snímem. Takže nemusíte si označovať stredové očko, pretože tá línia, vidíte, toho vzoru sa vám bude krásne ukazovať a samozrejme vlastne aj samotný vzor, že ktorá strana je lícová, takže budete to vidieť a tie nahodené očka nás tu budú tiež
držať, že čo to vlastne máme. No a tu už ideme postupovať tým spôsobom, že okolo stredového očka vlastne v každom riadku nahadzujeme z jednej aj z druhej strany a okrajové očká máme dve, takže jedno, druhé upletiem hladko a nahodím si všetky očká hladko až po stredové a pred stredovým nahodím a stredové hladko a za stredovým hneď nahodím. Opäť všetky očká hladko až po posledné dve očká. Nahodím si a posledné dve očká upletiem následovne. Prvé hladko a druhé s nitkou pred prácou len snímem. Takže okrajové očka sú v princípe s tým očkom nahodeným 3, ako keby. A tie sa nám vlastne budú ukazovať zo zadnej strany, pretože budeme ich pliesť hladko. Prvé 3 očka hladko. Potom vlastne všetky obrátenie až na to nahodenie. Takto nám vzniká väčšie to nahodenie, ktoré vlastne trošilinka nám tak lícuje s tým vzorom, tým dierovaným tuto, ktorý je pomedzi tie hladké štruktúry. Stredové očko budeme vždy pliesť v každom riadku, nezávisle od vzoru, že či robíme ten hladký vzor alebo tento dierovaný vzor, z lícovej strany hladko, z rubovej obrátko. Nahodenie hladko a ostatné očká obrátko až po posledné 3, ktoré upletieme. Dve hladko a to posledné len snímeme. Ktoré ste naučené robiť tak, že nevytvárate si tú takú tú reťazkovú štruktúru na tej strane vlastne z tých, vidíte, tu je to krásne vidieť, z tých očiek, ktoré sú na konci riadku snímané, môžete kľudne tie očká upliesť. Samozrejme z obidvoch strán hladko všetky. Nebude to robiť problém. No a pokračujeme opakovaním toho istého vzoru, čiže dve očká hladko, nahodím, pridávam si vlastne tú pravú stranu, rozširujem všetky očká až po stredové očko hladko, nahodím si pred ním stredové očko, aj za ním si nahodím a rozširujem vlastne okolo stredu. A opäť všetky očká hladko až po posledné dve, pred ktorými musím samozrejme opäť pridávaním rozširovať a to pridávanie je formou toho nahodeného očka. Čiže to ďalšie si upletiem hladko a to posledné už len snímem. Zadná strana rovnaká. Prvé 3 očka hladko. Ostatné obrátenie. Opäť až po nahodené očko to pletieme hladko z rubovej strany. Stredové očko, obrátenie. Nahodené očko, opäť hladko a všetky ostatné až po posledné 3 očka pletieme obrátenie. A tu nahodené očko hladko, ďalšie tiež a to posledné len snímeme. A teraz idete počítať so mnou. Máme tu už vlastne tento hladký vzor a máme toto očko, nebudeme počítať tento riadok, 1, 2 dierky. Potrebujeme ešte 3 takéto riadky, tak ako sme si ukázali teraz. To znamená, že vlastne z prednej strany túto líniu pletieme hladko, z rubovej obrátko. Tieto si doplete a potom sa stretneme v tom 6. riadku. No a keď máme 5 riadkov vlastne urobených hladko a z rubovej strany obrátenie, čo nám vytvára vlastne túto krásnu štruktúru pomedzi tie vzory, tak môžeme ísť na to. Ja som zvolila 2 druhy vzoru. Ako môžete vidieť, tu je vlastne dvojité toto vzorovanie, to dierovanie a tu je pomedzi 3 riadky rubovým žerzejom pletených, čiže z obidvoch strán hladko, jedna vlastne tá sekcia. Môžete ich striedať, nemusíte, môžete si zvoliť aj buď kombináciu jedného alebo druhého vzoru, iba čisto na celú šatku. Ja som použila formu striedania tohto a tohto, čiže začíname týmto. Teraz nám nasledujú 3 riadky pletené z obidvoch strán. Hladko vlastne v tých sekciách mimo pridávania a okrajových očiek a stredového, takže poďme si ukázať, ako si spravíme 3 nasledujúce riadky, rovnako ako tento.
2 hladko, jedno nahodiť, všetky očká pletieme hladko. Až kým neprídeme po stredové očko, tam nahodím, stredové očko hladko, za ním nahodím tiež a opäť všetky očká až po okrajové rozširovanie pletieme hladko. Nahodíme hladko a posledné očko len snímeme. Následne z druhej strany pletieme všetky očká hladko až na to jedno jediné, ktoré som vám povedala. A to je to stredové, ktoré už pri ktoromkoľvek riadku budeme pliesť vždy z prednej strany hladko a z druhej strany, teda z rubovej strany obrátene alebo obrátko, ako chcete. Takže takýmto spôsobom si spravíme nahodenie, stredové očko obrátene a opäť všetky očká hladko, samozrejme až po to posledné a to posledné očko iba snímeme. Takže toto sú vlastne to je ten rubový žerzej, ako sa hovorí, a pletie sa z oboch strán hladko. Hladko a posledné očko len snímem. Takže máme prvú z týchto vlnoviek, ktoré sa nám vlastne vďaka tomu vzoru troška takto zavlnia. Urobíte si ešte 2 takéto riadky, dovtedy si video pozastavte a potom budeme pokračovať so vzorom. Tak, keď máme 3 riadky hladko z obidvoch strán urobené, ideme na tento krásny vzor a to následovne. Samozrejme, že si zachovávame to rozširovanie okrajové, takže 2 očká hladko, nahodím a ideme na to. 1 očko hladko a teraz nasledovne 2 spletiem hladko a 2 spletiem hladko a ešte 2 spletiem hladko. A potom 1 nahodenie hladko, druhé nahodenie hladko, tretie nahodenie hladko, štvrté nahodenie hladko, 5. nahodenie hladko a 6. nahodenie. Vždy si ich napočítajte, musíte mať 6 okienok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A potom idem splietať nasledovne. Snímem, upletiem hladko a to sňaté očko pretiahnem cez to upletené a opäť snímem, upletiem hladko a snímem cez to upletené. Čiže tak 3, ako sme tu spletali, po 2, tak aj tu, pretože sme si 6 pridali, tu sme iba 3 ubrali, musíme zachovať počet očiek. Takže ešte tretie a to snímem, druhé očko upletím hladko a to sňaté očko cez neho takto snímem. Cez to upletené. Tak. A takto vlastne sa nám rysuje ten vzor. Prídeme vlastne po stredové očko, nahodíme si, upletieme stredové očko hladko a následne takisto pokračujeme na druhej strane. Neotáčajte si vzor, budeme postupovať vždy tým istým spôsobom, čiže ideme. Spletiem 2 očká hladko, 2 očká hladko a 2 očká hladko a následne si nahodím 1-krát hladko, 2-krát nahodím hladko, 3-krát nahodím hladko, 4-krát nahodím hladko, 5-krát nahodím hladko a 6-krát nahodím. Opäť 1, 2, 3, 4, 5, 6 nahodení mám a pokračujem. Snímem, druhé upletiem, to sňaté cez neho pretiahnem. Snímem, upletiem hladko a to sňaté cez neho pretiahnem. Snímem si, upletiem hladko a to sňaté cez neho pretiahnem. 1 očko hladko, nahodím a už mám okrajové očka, z ktorého 1 upletiem a druhé len snímem s nitkou pred.
vzorom. Takže takto sa nám začína ukazovať tento krásny vzor pomedzi, čo samozrejme nám nepridalo očka naviac, ako ste si všimli, pretože tu sme vlastne 3 ubrali, 6 pridali, 3 ubrali. Takže 3 plus 6 minus 3 je 0. Tak pridané sú len tie ostatné. Z hrubovej strany tieto očká pletieme tak, ako vlastne pri tejto časti hladkej, čiže všetky očká budú pletené obrátene až na tie okrajové. Tak, poďme na ne. Hladko, hladko a nahodenie hladko a potom už všetky očká pletieme obrátene. A áno, pozor, zmena aj tie nahodenia. V tom vzore pletieme obrátene. Vytvorí nám to trošku inakšiu štruktúru ako pri tých pridávaných očkách. Takže tu sa vlastne nebudeme mýliť, pretože vlastne v tej vzorovej časti budú očka z hrubovej strany pletené všetky obrátene. Toto je pridávanie, čiže toto pletieme hladko. Stredové očko obrátenie z hrubovej strany ako vždy. Pridávanie samozrejme pletieme hladko, ale všetky ostatné očká až po tie 3 okrajové pletieme obrátene. Takže v tejto dierovanej časti vlastne týchto vzorovadných častí to budete mať jednoduché. Pretože buď budeme pliesť ten rúbový žerzej, to znamená z obidvoch strán budeme očka pliesť hladko, alebo potom vlastne v tejto dierovanej časti sa zase nebudeme mýliť, pretože všetky očka budú pletené obrátene. No a tu máme 3 posledné očka, takže jedno hladko, druhé hladko, potiahnem si nitku pred robotu alebo pred pleteninu a iba snímem. Takže takto krásne sa nám rysuje ten vzor. Tento vzor zopakujeme ešte jedenkrát rovnakým spôsobom. A to následovne. Zachovávame si, tým, že sme vlastne pridávali to očko, áno, tak tu sme začínali jedným, budeme tu toto jedno očko upletieme hladko, aby sme zostali v tej línii toho vzoru a tie dierované časti robili vlastne nad tými. Takže toto hladko, ktoré sme si pridali, upletieme a toto je ten vzor, ktorý sme plietli predtým, čiže hladko a opäť 2 očka spletiem hladko, 2 očka spletiem hladko, 2 očka spletiem hladko a idem na to. Jedno nahodenie hladko, druhé nahodenie hladko, tretie nahodenie hladko, 4. nahodenie hladko, 5. nahodenie hladko a 6. nahodenie. Inak ja mám strašne rada tento vzor. A počítam pre istotu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nahodení mám. Takže idem na opäť uberanie. Snímem, upletiem hladko nasledujúce očko a to sňaté cez neho stiahnem alebo pretiahnem dole. Takže snímem, upletiem hladko a toto sňaté cez neho pretiahnem a ešte jedenkrát musím tým istým spôsobom postupovať. Tak. A tu mi zostalo to jedno očko navyše, ktoré si upletiem hladko. A ideme opäť pridávať pri stredovej časti. Stredové očko hladko a už sme na druhej strane. Takže licujeme, tak ako tu máme jedno hladko, musíme mať aj tu. Prvé očko hladko a ideme vzor. 2 očká spliesť hladko, 2 očká spliesť hladko a 2 očká spliesť hladko. Nahodím prvé a hladko. Druhé nahodenie hladko. Tretie nahodenie hladko. 4. nahodenie hladko. 5. nahodenie hladko. 6. nahodenie a počítam, či som sa nepomýlila. Jedno nahodenie, druhé, tretie, 4., 5. a 6. Takže je to v poriadku. A idem uberať. Snímem, upletiem hladko a potiahnuté alebo sňaté očko cez neho pretiahnem. Druhé a tretie.
a musia mi zostať pred poslednými dvomi očkami tie dve očka, ktoré upletieme hladko. Nahodím, samozrejme pre okrajové rozširovanie, toto očko hladko a posledné len snímem s nitkou pred pleteninou. Opätovne je rúbový riadok rovnaký ako pred chvíľou, to znamená všetky očka pletieme v tejto vzorovanej časti obrátene a samozrejme pridávanie stredové očko pletieme tiež obrátene, ale pridávania pri stredovom očku pletieme hladko a okrajové očka tie 3 na jednej a druhej strane, respektíve tu 2 pletieme tiež hladko, takže toto si dorobíme a potom si ukážeme vzor ďalej. No a keď máme aj tento riadok urobený, tak samozrejme ideme lícovať 3 riadky rúbovým žerzejom, takže všetky očká pletieme hladko, 2 očká hladko nahodiť a teraz všetky očká pletieme hladko, tak z lícovej ako aj z rúbovej strany. Týmto sa nám uzatvára prvá časť toho vzoru. A vidíte tuto krásne aj na tejto jednofarebnej, ako nádherne ukáže ten vzor, takže určite bude aj taká pestrá, zaujímavá, ale každopádne aj z takýchto ombre farieb alebo jednofarebných bude táto šatka naozaj veľmi, veľmi pekná a elegantná s týmto vzorom. Takže pred stredovým očkom nahodiť, stredové očko nahodím aj za stredovým očkom a opäť všetky očká pletiem hladko. To len, aby sme sa nadpojili na ten vzor, pretože ďalej ho už nebudem ukazovať. Všetko sme si ukázali, len si ukážeme zmenu, aká nastáva vlastne v tej širšej časti, kde nezačíname 3 riadkami tohto rúbového žerzeju, ale samotným vlastne vzorom a iba jedným riadkom toho rúbového žerzeju, aby sme dostali vlastne túto krásnu líniu, vlastne vidíte tuto na tejto oranžovo-zlatavej, je to nádherne vidno, že vám tu pekne ukáže ten riadok opačne upletený. Takže nahodím aj na druhej strane okrajové očko, nepletiem, len ho snímem. No a ešte vám predsa len ukážem túto jednu stranu, ako krásne sa nám ten vzor uzavrie. A to nasledovne, že už vlastne pletiem po tých 2 riadkoch toho dierovaného vzoru pletiem 3 riadky toho rúbového žerzeju. Takže 3 očka hladko a potom už aj všetky ostatné mimo toho stredového pletieme hladko. A to nám začína opäť vytvárať na tej lícovej strane vlastne tú krásnu líniu toho vrúbkovania pekného, vystúpeného, ktoré vlastne vytvára ten dojem takých tých vlnoviek. Vidíte, takto nádherne to začne ukazovať. No a ako som už povedala, to máme túto základnú časť. Takže poďme, posuňme si šatku, aby sme ju celú videli. Tu máme prvýkrát vlastne tento druh vzoru. Čiže 3 riadky rúbový žerzej, 2 riadky vlastne tohto vzoru, ktorý sme si ukázali a 3 riadky rúbový žerzej. Opätovne ideme na hladkú časť, ktorá vlastne nám to predelí ako keby tie vlnovky s tým dierovaním a urobíme 5 riadkov hladko z rúbovej strany obrátene. Pridávanie je štandardné, čiže to už budete vedieť. Potom nastáva zmena vo vzore len taká, že si urobíme 1 riadok rúbového žerzeju namiesto 3 a ideme rovno robiť ten dierovaný vzor, po ktorom idú opätovne, tak ako aj tu, 3 riadky rúbového žerzeju. Ale po nich si ešte 1-krát urobíme tento vzor s týmto dierovaním a po ňom už iba 1 riadok rúbového žerzeju. Tam ale bude taká malá zmena, že na začiatku riadku, samozrejme pri stredovom rozširovaní budete tie očka tak, ako sa vám budú ukazovať, pliesť na druhej strane. Čiže tu, keď vám vyjdú 2 očka, tak samozrejme 2 začnem a až potom začnem robiť ten vzor. Ale na začiatku, aby sme vytvorili vlastne túto líniu, ktorú tu vidíte, tak potrebujeme
posúvať tie očka. Tak ako sme si v tomto o jedno posunuli, tu nám pribúda 3 riadky rubového žerzeju, čiže ideme plus 1, 2, 3 a tu je tie 3 očka musím tu urobiť na začiatku riadku, aby som túto líniu dostala vlastne do jednej roviny. Čiže ako môžete vidieť, tak sa mi tie vlnovky budú krásne nad seba vlniť a pri tomto jednoriadkovom rubovom žerzeji medzi týmito dvomi mi to spraví takúto nádhernú vlnovkovú líniu. A striedanie týchto vzorov, čiže s 3 rubovými žerzejmi hladká línia, potom s jedným na začiatok a 2 vlastne týmito dierovanými sekciami idem opäť robiť týchto 5 riadkov hladko. Táto časť je opakujúca sa, až kým mi nedojde vlna, ako napríklad došla mne v tomto prípade, lebo som mala iba 1,5 tohto klopka. Keď budem mať väčšie, tak si môžem prípadne väčšiu šatku urobiť, no alebo si zvolíte vlastne iný materiál a tým pádom si aj veľkosť šatky viete prispôsobiť. Postupujete týmto spôsobom a vzor vlastne takto opakujete. Následne opäť vlastne tú sekciu, keď ju dokončíte, tak začínate od znova. Takže toto je Elizabeth, som ju nazvala trošku inak, aj keď podobný vzor, respektíve tento vzor som použila aj pri mojej deke pletenej Eleanor, ale chcela som to trošku odlišiť, aby sa to nemýlilo, takže šatku som nazvala Elizabeth. Dúfam, že sa vám bude páčiť a že ak si ju urobíte, tak mi ju aj ukážete. Necháte mi na sociálnej sieti niekde s hashtagom označenie, aby som to videla, alebo sa pridáte do skupiny na Facebooku Martina Supová Design, respektíve Colorful Made Olympiáda, kde môžete vyhrať aj zaujímavé ceny. Budem sa tešiť na nasledujúce video a na ktorýkoľvek váš výrobok podľa mojich vzorov bude mi potešením. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť a vidíme a počujeme sa niekedy v nasledujúcom videu. Pekný deň!